Dobré ránko, priatelia Slovenky, Slováci. Tak, najzaujímavejšia téma na celom Slovensku už nie sú potraviny, už nie je úrad špeciálnej prokuratúry, zrušenie tohto úradu špeciálnej prokuratúry, ale to, že mal predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko dopravnú nehodu alebo škodovú udalosť. Ja sa pýtam v prvom rade všetkých tých, ktorí na ňo kýdate, zvlášť z opozície, ako je Šimečka, Mikulec, Matovič. To vám neprekáža, že máte, vy ste si zvolili špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica, ktorý mal taktiež nehodu, len s rozdielom toho, že Andrej Danko to napálil do semaforu a váš špeciálny prokurátor, terajší špeciálny prokurátor, v tej dobe zrazil a zabil na prechode prechodcov človeka, kdežto Andrej Danko dostal šmík a napálil to do nejakého semaforu alebo do nejakého stĺpu. Tak, priatelia, musím vás upozorniť, že od 1.1.2024, ak sa nejedná o ublíženie na zdraví pri dopravnej nehode alebo niečo podobného, tak je to už len škodová udalosť. Dobre počujete? Áno. Všetci, ktorí útočíte teraz na Andreja, tak je to len od 1.1.2024, vám stačí len oznámiť poisťovni, že ste mal škodovú udalosť a všetko je v poriadku. Možno tam Andrej pochybil v niektorých veciach, že mohol predsa len privolať ten policajný zbor, nafúkať a ukázať, že má 0,0 promile alkoholu, ale ničoho sa nedopustil, pretože skutočne, priatelia, od 1.1.2024 už takáto malá nehoda, kde nie je žiadne zranenie, vysoká škoda, je len podľa nového, stačí nahlásiť poisťovni alebo magistrátu, čo si spravil, svoju povinnosť spravil a už je to len škodová udalosť, ktorú rieši poisťovňa versus magistrát. Takže vaše rozprávky o tom, čo a ako. A najkrajšie na tom bolo, že Mikulec, ty sa ideš ozývať. Ty sa ideš ozývať za tie tvoje vrtulníky, za tie tvoje rabovačky, čo si robil na ministerstve vnútra. Ty máš ešte tú kožu na papuli, že sa budeš ozývať na Andreja Danka. Šimečka, deto. Mimochodom, včera som sa bol pozrieť, kde býva tento šušňošpárač Šimečka. Dobre, zobral si tam nejaký úver, chápem, pretože keby to kúpil v keši, tak bol by tam trošku veľký problém. Len treba si pozrieť tú zmluvu, či najprv bol kúpený ten byt a až potom sa riešilo financovanie bytu, alebo či to hneď od začiatku bolo riešené cez nejakú VUB banku. Ale áno, priatelia, šušňošpárač Šimečka, ktorý vyčítal premiérovi Ficovi, že býva v trojizbovom byte v Bratislave 1, tak tento šušňošpárač Šimečka býva v mezonete v luxusnej ružinovskej časti, hneď pri nivách, ktorého hodnota, som sa včera dozvedel, sa môže pohybovať až do výšky 400 000 eur. Poďme ďalej. Jasné, nebol by to aj Igor Matovič, old psychopat, ktorý by sa nevyjadril taktiež k tejto škodovej udalosti Andreja Danka. Igor, to nemyslíš vážne. A najzaujímavnejší bol, priatelia, neuveríte kto, no Šeliga. Áno, ten Šeliga, ktorý sa potácal podnapitý v stave, keď nám všetkým Slovákom zakázali chodiť von a on tam pobehoval pred reštauráciou istého liberálneho, nazvime to, Šaška, v podnapitom stave, kde bol aj vyfotený, kde ho kontrolovali policajti. Toto Šeligovi neprekáža. Takže trojité eš, šušňo, špárač, šimpanz, šimečka, to zás majú tému na 2 týždne. Ale hovorím, priatelia, od 1.1.2024 sa menila novela tohto zákona ohľadne poisťovní, a skutočne stačí vám len nahlásiť škodovú udalosť, pretože
z jednej strany to pomôže dosť veľa polícii, pretože koľkokrát polícia, keď prišla na miesto nejaké menšie dopravné nehody, tak mohla robiť inú účinnejšiu prácu, napríklad merať rýchlosť na niektorých úsekoch, kde by som normálne postavil policajtov, aby merali túto rýchlosť. A skutočne vám stačí len zdvihnúť telefón, nahlásiť škodovú udalosť, keď ste si vedomi, že ste vyspáchal tento priestupok proti cestnej premávke, keď ste spravil túto nehodu, alebo škodovú udalosť. Čiže neviem, čo zas mocete. Radšej sa starajte o to, priatelia, že skutočne 2 dni v Národnej rade Slovenskej republike robila opozícia znova obštrukcie, naťahuje čas a ja si živo neviem predstaviť, keby takéto sprostosti, čo robí terajšia opozícia, robila v minulom čase počas toho covidu dnešná koalícia, ako napríklad Smer, Hlas, že by im tam hádzali tieto polená pod nohy, čo by vyskakovali naše média. A priatelia, neuveríte, kto sa chce znova ukázať v Národnej rade Slovenskej republike. Tak naša Ameku Zuzana Čaputová sa tam ide vyplakať. Všetci veľmi dobre vieme, na koho strane Zuzana Čaputová je. Viete na koho? Je na strane špeciálnej prokuratúry Daniela Lipšica, ktorý je priamo prepojený na pána právnika Zuzany Čaputovej, dvorného právnika, pán Kubina, ktorý mimochodom, priatelia, tento pán Kubina má pravdepodobne vešteckú gulu. Totižto 24.1. už vie, ako dopadne rozhodnutie na ústavnom súde ohľadne Čurilovských nahrávok. On to v dnešnej dobe vie. Takže pán Kubina, žiadal by som ťa, pošli mi nejakých tých 6 čísel na loto a možno vyhrám loto. Presne takto to je. Takže Zuzana Čaputová sa chystá do Národnej rady Slovenskej republiky a bude to zaujímavé, pretože od roku 2021, myslím, všetci vieme, čo robila Čurilovská mafia. Ale Zuzka, nepoteší ťa to, pretože premiér Slovenskej republiky chystá proti tomu slušnú ofenzívu. A možno sa celé Slovensko skutočne dozvie, čo sa to vlastne na tej SIS-ke odohralo a myslím si, že táto správa Slovenskej informačnej služby je v záujme občanov Slovenskej republiky, tak táto správa by mala byť zverejnená, nie utajená. A stačí na to iba jedno jediné uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky, že túto správu odtajňujú a celé Slovensko bude vedieť, priatelia, čo sa to stalo v tom roku 2021 a čím to začalo. A áno, stačí jedno jediné uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky, že v záujme vyššej moci toto sa odtajní a celé Slovensko bude vedieť, čo vlastne boli tá Čurilovská mafia, úrad špeciálnej prokuratúry zač. A ja by som normálne tieto tlačovky, ktoré robí premiér Robert Fico, prekladal do angličtiny a posielal to všetkým europoslancom, ktorí akože sa zastávajú týchto liberálnych štváčov a liberálnych hňupov. Áno, priatelia, najväčší problém, prečo sú aj tieto protesty v uliciach, už som včera spomínal, že tam sa nejedná vôbec o úrad špeciálnej prokuratúry. To je len zámienka toho, aby vyťahli ľudí do ulic. Skutočný dôvod, priatelia, je ten. Poprvé, už nepodporujeme Ukrajinu zbraňami. Nie sme západná Ukrajina. Toto je problém. Druhý problém. Nie sme kolóniou Spojených štátov amerických. Tretí problém. Zastavili sme financovanie všetkým tým mimovládkam, ktoré rabovali náš štát, len v prospech toho, aby propagovali liberálny fašizmus, alebo ináč povedané liberálnu demokraciu. Po štvrté, treba uznať aj to, že nedokázali zniesť
reálnu porážku vo voľbách. Títo progresívci. Toto sú také hlavné dôvody, prečo idú do ulic. A ten najpodstatnejší dôvod, priatelia, ktorý podľa môjho názoru je, je propagácia toho ich progresívneho kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky Korčoka. Takže priatelia, jednoznačne sa musíme postarať o to. Koalícia musí postaviť silného kandidáta, ktorý porazí aj tohto Korčoka a budú nešťastní. Totiž to, čo sa stalo na Ukrajine, ak si možno pamätáte, keď nastúpil diktátor Zelenský, rozpustil parlament. A toto by mohol spraviť aj nový prezident, ktorý by bol na Slovensku, neviem, na Slovensku zvolený. Takže áno, priatelia. A páčilo sa mi vyjadrenie niektorých ľudí po proteste, ktorý sa konal predvčerom. A to, tak milé deti, boli ste na proteste, prísť domov, do mama hotelu, umyť zubky, vycikať a spinkať, pretože na druhý deň vás čaká škola. Áno, už som aj ja rozprával, že 60% väčšinou tých, ktorí boli na proteste, boli deti, ktoré nemajú ani len poňatia o tom, čo je život. Žijú v mama hoteli, nemusia nič platiť a byť na mieste ich rodičov, tak im dám trošku tej slobody a dal by som im možnosť starať sa, nech sa starajú o seba sami. Takže priatelia, ešte raz sa vrátim k Andrejovi Dankovi. Andrej Danko, podľa môjho názoru, bola to len škodová udalosť, ktorá od 1.1.2024 stačí nahlasiť poisťovni. Zbytočne budete vyplakávať. Áno, generálny prokurátor tam niečo namieta, že by teoreticky mohlo tam dojsť nejakému trestnému činu, ale hovorím, od 1.1.2024 je to len škodová udalosť. Pozrite si zákon, novelizovaný zákon, čo treba spraviť. Takže pekný deň vám prajem. A nehody sa stávajú. Že? Danielito. 16. septembra 2016. To nevyplakával nikto. Pekný deň prajem.